Ja som Števo, my spolu s kolegami prevádzkujeme affiliate.net, riešime affiliate marketing, neviem, kto s tým už má z vás skúsenosti, ale som tu na to, aby som to ozrejmil aj tým, ktorí o tom veľa nevedia. Takže vybral som sa sem porozprávať niečo, lebo viem, že veľa z vás je marketerov alebo venujete sa online, čiže viete nejakým spôsobom propagovať weby, vytvárať weby, alebo proste nejakým spôsobom viem, že by ste na to mali, tak vám chcem len ten affiliate marketing nejakým spôsobom predstaviť a ukázať nejaké aj názorné ukážky. Čiže affiliate je vlastne forma predaja reklamy na internete. To asi viete, že reklama sa kupuje na kliky, zobrazenia, alebo na akcie, teda cost per action, a tým sa zaoberá aj affiliate marketing. Teda na jednej strane sú inzerenti, napríklad banka, alebo e-shop, alebo poisťovňa, ktorí sú ochotní platiť provízie za nejakú akciu. Teda či už vyplnenie formulára, alebo keď si zoberiete požičku, alebo nakúpite v e-shope, dostanete nejaké percento z nákupu. A na druhej strane ste vy, ako keby publisheri, ktorí majú svoj mediálny priestor, na ktorý môžu affiliate kampáne umiestňovať. Teda vy si dáte k sebe nejakú reklamu, dostanete človeka na web inzerenta a ten, keď urobí tú požadovanú akciu, dostanete z toho províziu. Je to všetkým jasné? Dúfam, že áno. Je to veľmi jednoduché, treba si len uvedomiť, že to je klasický obchodnícky model provízií, kde vy ste obchodník, ktorý niečo ako keby predáva a má z toho províziu. Čiže akciou môže byť, ako som už spomínal, vyplnenie formuláru alebo predaj produktu, nejaká registrácia. Čiže je to o tej akcii, ktorú ten inzerent potrebuje. Na čo slúžia affiliate siete? Ako som spomínal, my máme affiliate.net, ktorá zhromažďuje ako keby ako inzerentov, tak aj publisherov. Máme tam aktuálne okolo 40 kampaní, ktoré sú k dispozícii a okolo 800 publisherov, ktorí tie kampane využívajú. Takže tá sieť ako keby vám umožňuje ľahko sa dostať k tým kampaniam. Teda vy sa zaregistrujete k nám do Dognetu alebo do nejakej inej siete a máte k dispozícii tie affiliate kampane, ktoré môžete k sebe ako keby umiestňovať a zarábať na nich. Čiže v skratke, ako som na začiatku spomínal, vy musíte urobiť si nejaký projekt a získať čo najlacnejšie a najlepšie traffic na ten svoj projekt. Preto si aj myslím, že vy by ste na to mali, pretože vy viete dobre spracovať ten projekt a takisto máte nejaké know-how, ako ten projekt odpromovať. Či už cez PPCčko, ako tu mal chalan z Visibility, alebo cez Facebook, hociak. Teda vy získavate traffic na svoj projekt, z ktorej máte provízie. Takže poďme k veci. Som tu preto, aby ste vy vedeli, že ten affiliate marketing tu je pre vás a že existuje. Vy keď máte nejaký voľný čas alebo nejaké ambície si budovať svoje projekty, tak ich nemusíte hneď nazvať startupy a zháňať miliardové investície. Môžete si začať robiť svoje projekty a zarábať na nich takmer okamžite bez nejakých väčších investícií. Dá sa to robiť hociak, od hocikadiaľ, treba mať len počítač. Nie je to nejaké MLM-ko na predaj zlata, proste sú to normálne veci, máme tam inzerentov typu M-Bank, CTLM alebo TPD, proste rôzne e-shopy. Mám tam potom taký screen z tých kampaní. Takže výhody sú jasné, proste vy máte voľnosť. Vy si vytvoríte svoj affiliate projekt a vy akým spôsobom si ho budete propagovať, čo na ňo budete dávať, ako vám to bude zarábať a koľko vám to bude zarábať, je čisto na vás. Vy sa sami seba motivujete, že ako do toho budete tlačiť a ako vám to bude fungovať. Dal som tam takú motivačnú fotku, že aj z pláže sa to dá robiť, máme takých pár publisherov a kamarátov. A viete si budovať a využívať to svoje know-how na ten svoj affiliate projekt. A fakt, ako budete úspešní, toľko aj zarobíte. Čiže mám tu pár príkladov, aby som len tak nemútil vodu, tu je jedna z najväčších príkladov z affiliate sveta na Slovensku. Je to požička.sr, to je čisto projekt vytvorený na báze affiliateu. Teda on tam má nejaký magazín, má tam články a tak a vlastne získava návštevnosť z organického vyhľadávania, o tom vám bude hovoriť Vlado o dve prednášky, takže toto je jeden z príkladov, že si môžete urobiť takýto porovnávač na požičky, na kosačky, na hoci čo budete chcieť, na notebooky a vlastne ako náhle sa niekto preklikne z toho call to action buttonu, že chcem požičku, prechádza na stránku napríklad CTLM-u a keď vyplní formulár, tak máte z toho províziu. Teda nemusíte riešiť počet kliknutí ani impresií, nič. Proste ako náhle vy vytvoríte nejaký výkon pre inzerenta, máte z toho províziu. To je akože, som to nazval, že
lead gen projekt. Je to úplne jednoduchá stránka, na ktorú si vy zase nejakým spôsobom dostanete traffic, teda tú návštevnosť, a tá vám konvertuje na nejaké kontakty, ktoré sú pre inzerenta dôležité a za tie dostávate províziu. Teda už je len na vás, či ten traffic nakúpite z Facebooku, z PPCčka, alebo viete robiť SEO a budete to mať z organického vyhľadávania, alebo už máte nejakú stránku, to už je na vás. Proste je to len taký maličký projekt, ktorý konvertuje na tie provízie, za ktoré dostávate odmenu. Tu je taký väčší projekt, ktorý som tu ukázal, že ten affiliate nie je len o tom sprostredkovaní tej návštevnosti, ale aj o tom, že existujú cashback portály, ktoré fungujú na tom princípe, že ten Refundo projekt dostane províziu ako keby z nákupu, ktorú vy ako účastník toho systému dostanete a polovicu vám vráti. Teda predstavte si, že idete nakúpiť, ja neviem, v TPDčku a zaregistrujete sa do Refunda a on vám potom nejaké percento z toho nákupu vráti. Samozrejme, čas si nechá, čiže vy si môžete spraviť aj cashback portál, ak na to máte nejaký čas alebo skill v programovaní. Potom je tu Cestuj levne, to možno aj poznáte, je to magazínový projekt, ktorý zarába veľmi veľa peňazí, čo sme sa presvedčili o tom na Affiliate konferencii minulý rok. Čiže zase píšete niečo, čo vás baví, viete o tom, veľa cestujete, tak vy vlastne môžete si urobiť affiliate web, ktorý je založený na tom, že vy odporúčate letenky, alebo nejaké zájazdy priamo, alebo z Pelikánu, alebo niečoho podobného. A keď sa niekto preklikne z vášho článku, alebo banneru, alebo z niečoho, tak dostávate za to províziu. Teda je to veľmi efektívne vzhľadom aj k toho, že vy si môžete vyberať to, čo chcete. Vy môžete písať o cestovaní, o požičkách, o móde, o hocičom. Tých kampaní je strašne veľa, takže z rôznych segmentov. Ďalšou je taká ako keby, že landing page, teda vám sa páči nejaký produkt, ja neviem, toto je že zelený ačmeň, tak si urobíte nejakú recenziu na zelený ačmeň a potom zase je to o tom trafiku, ktorý musíte nejakým spôsobom získať a konvertovať na provízie. Toto je jeden z takých veľmi pokročilejších affiliate projektov, kedy vy ako návštevník prídete a ten projekt vám ako keby vygeneruje pestrý jedálniček, teda že čo máte jesť a tak. A vlastne celý ten obchodný background toho projektu je založený na affiliate, kedy oni propagujú Naturhouse, neviem, či to poznáte, to je vlastne taká nejaké výrobky na chudnutie a tak. Čiže zase oni zbierajú nejakú mailingovú databázu, ktorej reálne pomôžu. Oni im vygenerujú fakt jedinečný jedálniček, cez ktorý môžu schudnúť, ale už keď chcú viac, tak môžu osloviť tých profesionálov z Naturhausu a oni im pomôžu ešte viac. A posledným príkladom je XML projekt. Neviem, či viete, čo sú XML-ka, to sú vlastne také štrukturované dáta ako keby z e-shopu, teda zoberiete si e-shop, ja neviem, s topankami, topanky.sk a urobíte si katalóg topánok pomocou XML feedu. Toto vám tu spomínal len kvôli tomu, že aby ste si to niekde uložili, že XML projekty affiliate, keď to niekde uvidíte, tak sa tomu určite môžete venovať. Aj v rámci akadémie bude diel o tých XML feedoch aj s videom. Takže tu sú. Týmto som chcel len povedať, že fakt tých kampaní je strašne veľa od finančných cez domov a nejaké spodné prádlo alebo mBank alebo proste strašne veľa vecí. Tam je, z ktorých si môžete vybrať. Vy nie ste nejakým spôsobom obmedzovaní, že toto musíš robiť, toto nemôžeš. Aké kampanie sú tam, aké majú podmienky, to vy si vyberáte sami. Teda je to na vás, ako to budete propagovať a koľko peňazí z toho budete mať. Ako sme už spomínali, máme tu super affiliate akadémiu. To je jedna z malých vecí, čo som ja osobne urobil bez vidiny zisku. Takže vy sa do toho prihlásite a ten mailingový kurz je stále zadarmo. Ani po piatom dieli vám nepríde, že zaplatíte milión peňazí, ináč nič ďalšie nebude. Sa tam prihlásite a vlastne vám budú chodiť maily o tom, ako začať s affiliate marketingom, vysvetlia sa vám tam pojmy z online marketingu a vy ako keby len vstrebávate informácie. Teda vy si prečítate mail a na druhý deň vám príde zase ďalší. A tak, čiže dajte si superaffiliate.sk, ja sa teším na ďalších 150 registrácií dneska, takže je vám to k dispozícii. Ďalšia vec, čo by som spomenul, máme tu Vlada, ktorý je veľmi silný a úspešný publisher a máme s ním takú dohodu, že on vám pomôže.
Teda ako náhle by ste to chceli začať riešiť cez Dognet, tak sa stačí zaregistrovať a Vlado vás bude mať ako keby pod sebou a bude vás mentorovať. Teda keď vy mu napíšete, tak Vlado vám odpíše, keď vám neodpíše, tak vy mi napíšete a ja mu napíšem, aby vám odpísal. Teda on vám fakt pomôže, poukazuje, čo funguje, čo nefunguje. Ale fakt to treba spraviť cez ten link, lebo my potom nebudeme vedieť, že vy ho chcete mať za mentora. Je to fakt zase bezplatné. Vy tým môžete získať len fakt nejakú pomoc, ktorú my vám z Dognetu tiež určite radi dáme, ale Vlado vie niekedy viac ako my. Takže ja som mal tú prezentáciu takúto krátku iba, takže ja som vám len chcel povedať, že ten affiliate existuje, je tu pre vás, nie je to nič ťažké, máme tu akadémiu aj s videami, takže sa kľudne zaregistrujte a sme tu pre vás. No.